6. Vieš, koľko je v tom cukru? Počkaj, je to fakt? Nechceš to s tým cukrom rozmyslieť? Sa pozrieme na cukor. Hlavne sa pozrieme na to, že ľudia vynechávajú cukor, napríklad, že si ho nedajú do kávy, ale pritom v bežnej strave, ktorú jedia, sú tzv. Skryté cukry. Takže pozrieme sa na to, že koľko tak bežne stravujúci sa človek zje cukru za deň a pozrieme sa aj na tzv. Zdravé potraviny, že koľko oni obsahujú cukru. Točenie tohto videa ma inšpirovalo zistenie, že cukor môže mať negatívny vplyv aj na psychiku. Doslova ako droga. Ak ho máme, cítime sa šťastní a ak ho nemáme, tak máme akoby absťak. Takže sledujte toto video a dozviete sa veľmi zaujímavé informácie. Takže teraz ideme do obchodu a urobíme taký bežný nákup bežného človeka, ktorý sa dokonca trošku aj snaží žiť zdravo. Nákup obsahuje. Najviac šokujúce bolo zistenie štatistiky, že priemerný Slovák skonzumuje za rok 50 kg cukru. A keď sa to videli, tak to vychádza 136 gramov na jeden deň. A to je priemer. To znamená, že niekto kľudne môže zjesť aj 200-300 gramov za jeden deň. Ahojte, takže už som naspäť aj s nákupom a postupne si rozoberieme každú jednu potravinu, že koľko to obsahuje cukru a nakoniec to potom zrátame, že koľko asi taký bežný človek zje za deň gramov cukru. Na lepšiu predstavu tu mám pripravený pohár, váhu a mám tu pripravený kryštálový cukor. No a aby ste si lepšie vedeli predstaviť, že koľko asi je 100 gramov cukru, 200 gramov cukru, 300 gramov cukru, tak teraz vám to ukážem. Takže váhu máme vynulovanú a ukážeme si, že koľko asi predstavuje 100 gramov cukru. Takže takéto množstvo predstavuje 100 gramov cukru. Je to polovica pohára. A ukážem vám, že 100 gramov cukru človek zje cez deň ľavou zadnou. Ale čo keby zjedol 200 gramov cukru? Takto vyzerá 200 gramov cukru. A verte mi, zjesť 200 gramov cukru za deň v strave nie je žiaden problém. Ale sú aj ľudia, ktorí za deň zjedia 400 gramov cukru. To sú plné dva poháre cukru. A poďme teraz na to, že ktoré potraviny obsahujú koľko gramov cukru. Bežný človek na raňajky si dáva jogurt s vločkami alebo jogurt s cereáliami. To sa považuje všeobecne za zdravšie raňajky. No a takýto biely jogurt Activia obsahuje na 100 gramov má 11 gramov cukru. Tento kelímok má 120 gramov, takže na jednu porciu je to takmer 14 gramov cukru, ale bežný človek na raňajky zje aj dva takéto jogurty, no a má ich spolu s ovsenými vločkami. Ovsené vločky nie sú veľký problém z hľadiska cukru, na 100 gramov obsahujú iba 2 gramy. Lenže horšie je, keď človek si do jogurtu dá takéto cereálie. A teraz sa dobre držte, pretože takéto cereálie na 100 gramov obsahujú 27 gramov cukru. To je vyše jednej štvrtiny. Jedna štvrtina obsahu takýchto cereálií je čisto cukor. 27 gramov na 100 gramov, to je šialené. Takže dokopy, keď človek skombinuje na ráno dva takéto jogurty plus cereálie, tak je to už dosť veľa. Veľa ľudí si dáva na raňajky aj džús. Ja som vybral 100% prírodný jablkový džús, 100% prírodný, ktorý obsahuje na 100 ml 11 gramov cukru. Dajme tomu, že človek vypije 3 deci. To znamená, že 33 gramov cukru plus k týmto raňajkám dostane ešte do seba z toho džúsu.
Ak by sa potom ešte náhodou pred odchodom do roboty alebo pred odchodom do školy rozhodol dať si znovu nejaký pohár džúsu, tak je to ďalších 33 gramov cukru. Poďme teraz na obed. Berme, že bude to taký jednoduchší obed, čiže nič komplikované a máme tu cestoviny. Sú to cestoviny penne a oni obsahujú konkrétne na 100 gramov majú 2,8 gramu cukru. To nie je veľa, to je v pohode. Lenže horšie je to, keď si k týmto cestovinám človek dá napríklad takúto omáčku. Omáčku bolognese alebo mortadella omáčku, pretože takáto omáčka na 100 gramov obsahuje 12 gramov cukru. A takéto balenie má 400 gramov a neverím, že človek si dá iba 100 gramov omáčky, dá si určite minimálne 200, to znamená, že to je 24 gramov cukru. Ďalším problémom, ktorý môže nastať, je to, keď si človek dá k tomuto kečup. A kečup obsahuje na 100 gramov obsahuje 25 gramov cukru. Dámy a páni, znovu, to je 1/4 obsahu tohto je cukor. 1/4, 25 gramov na 100 gramov cukru. Veľa ľudí počas dňa nevydrží piť len čistú vodu, ale samozrejme pijú aj kávu. A ak si dá človek do kávy cukor, tak takéto jedno vrecúško obsahuje 5 gramov cukru. Väčšina ľudí pije aj nejaké sladené nápoje. Nemusí to byť hneď Coca-Cola alebo Fanta, ale napríklad takýto prírodný rajec obsahuje na 100 ml obsahuje 3,8 gramu cukru. Dajme tomu, že človek vypije za jeden deň liter takejto vody, čo znamená, že to je 38 gramov cukru. Potom po obede si zdravo žijúci človek povie, že zdravé môže byť bebe dobré ráno. Aspoň takto chodí v reklamách, že to je zdravé. No a bebe dobré ráno obsahuje na 100 gramov 27 gramov cukru. Čo je dosť veľa. Takéto jedno balenie má 50 gramov, takže toto jedno balenie obsahuje 13,5 gramu cukru. A máme tu večeru. Veľa ľudí na večeru dojedá to, čo sa zvýšilo z obeda, takže ak to budú znovu cestoviny s kečupom alebo cestoviny s nejakou bolognese omáčkou, tak znovu to bude veľká dávka cukru. Veľa ľudí si potom aj pečie nejaké koláče a nejaké zákusky. Nebudeme rátať to, že koľko cukru sa dáva do cesta, ale ja som vybral takúto čokoládu na varenie, s ktorou sa polieva ten koláč na vrchu. No a takáto čokoláda na 100 gramov obsahuje 55 gramov cukru. Vyše polovica obsahu tohto je čistý cukor. A chcem ešte povedať jednu veľkú zaujímavosť a to je to, že takéto sojové omáčky a dressingy obsahujú neskutočne veľké množstvo cukru. Konkrétne táto sojová omáčka obsahuje na 100 ml 25 gramov cukru. Na 100 ml 25 gramov cukru. Takže dámy a páni, toto bola taká bežná strava za jeden deň bežného človeka a to tam nezarátavam ešte, ak niekto pije energetické nápoje, ak niekto pije nápoje ako sú Coca-Cola, ako sú Sprite a takéto, lebo tam je o mnoho viac toho cukru. To som sem nezarátaval ani nejaké sladké tyčinky, Snickers alebo Tribit alebo šlienskú pečať alebo Milka čokoládu. Toto všetko sú iba skryté cukry, ktoré sa nachádzajú v potravinách, kde by sme ich možno ani nehľadali. Samozrejme, že úplne eliminovať cukor z našeho života je to nemožné, to sa jednoducho nedá. Ale čo som vám chcel povedať je to, že mali by sme si viac dávať pozor na to, ako sa stravujeme a čo vkladáme do úst, pretože môže to mať potom veľký súvis aj s našimi chorobami. Cieľom tohto videa nebolo dávať presné hodnoty na 100 mg, ale bolo to iba upozorniť a dať viac do pozornosti to, že čo jeme a viac sa nad tým zamýšľať. Ak vás táto téma o cukre zaujíma, veľmi vám odporúčam film Dead Sugar. Je to film, ktorý je naozaj natočený ako dokument a on hovorí o tom, že ako cukor vplýva na naše zdravie. A dokazuje aj to, že cukor má vplyv aj na našu psychiku a na našu náladu. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like alebo dajte ho zdieľať, aby sa to dostalo medzi čo najviac ľudí a aby čo najviac ľudí si mohlo dávať väčší pozor na svoje zdravie. Ak by vás zaujímalo viac informácií o našej životospráve, o strave a všeobecne o zdraví, tak kľudne mi môžete napísať a vieme sa o tom porozprávať a vieme to skonzultovať.